a Reimer úspešnejší. Takže Johnson nedal. Tak, jak si to spomínal, nešpekuloval, vystrelil, ale myslím, že nemalo to tú výšku, ktorú to malo mať. Chcel to dávať do lapačkovej strany hore, ale nezdvihol to tak vysoko, ako chcel. Jordan Eberle. A proti nemu Ty Conklin. Tu ho máme. Stále je to bez gólov v samostatných nájazdoch 0-0. Pýta sa kanadský hokejista, ešte rozhodca stále konzultuje s Conklinom niečo v tej bráne, ktorú čistili. Jordan Eberle. A Ty Conklin. A dáva gól. Conklin nemal šancu na tento gól, pretože Eberle to robil vynikajúce a hlavne rýchlo. Hore do horných partí nemá šancu. 20-ročný Eberle vyzrel na skúseného Ty Conklina. Veľmi krásny gól. Nuž a tu je odpoveď Spojených štátov. Blake Wheeler. A nedal jeho strelu. Reimer vyrazil. Mám taký dojem, že to bolo asi rameno. Bolo to ľavým ramenom. Nebolo to prevedené zle, ale zás tam chýbalo možno nejakých pár centimetrov vyššie. Je to veľmi diskutabilné a ťažké, ale uvidíme, ako si Rick Nash poradí s Conklinom. Nash a dáva gól, takisto z backendovej strany. A samozrejme je rozhodnuté.